bude hrať v živote hlavnú rolu, čo nepochopím sa, to pochopíme. Už nevábí, pojdem skúsiť širý svet.
filmu Mráz. Ona chce, aby iba pre ňo Ivan, ako Avan krásnej nastenky. Nechce s ním šrtom. Presu telom k Ivanovi krtom. U mne čelom a kresu krtom. Presu telom k Ivanovi krtom. Ale Ivan, Amant našej nastenky poloval na medvede. Ale v tom prichádza veliteľ zásahového týmu. A ide eliminovať túto šelmu. Spievaj ma, horár, není som ja slnka. Nestrieľaj ma, horár, není som ja. Z toho vybieha ex-minister Budaj. A dnes je Karfial medvedovi, nakoľko medved je vegetarián. Nestrieľaj ma, horár, medved sa bojí o život, že ho chcú obráviť. Na chrbát starú babu a obieha traktor. Hoppa! A ešte tu máme aj malú technickú závadu, ale to sa už stáva, že bežne dá, ako by sa... Priatelia, my vás všetkých srdečne pozývame na chleba s masťou a cibulou. Ako každý rok, aj teraz vás všetkých tu prítomných. Hostia, jednoducho jarmočníci, krásny slnečný sobotný deň. Veľmi sa tešíme, že sa po dvoch rokoch opäť vidíme na tradičnom turičnom jarmoku a je nám veľkou cťou, že vás aj týmto ročníkom môžeme sprevádzať práve my dvaja. Dámy a páni, dnešným programom vás prevedie Lucia Malovská a Lukáš Kekelák. Som rád, že sa tu opäť vidíme na 21. ročníku turičného jarmoku, ktorý pripravila Obec Slovenská Ľubča v spolupráci s kultúrnou komisiou. No a čo by to bol za jarmok, ak by sme ho takto oficiálne otvárali len my dvaja? A slovo teda v tejto chvíli prenecháme tomu najpovolanejšiemu, a to starostovi obce Slovenská Ľubča, pánu Rolandovi Lamperovi. Pán starosta, poďte medzi nás. Necháme vám teda priestor na úvodné slovo. Ďakujem veľmi pekne. Milé dámy, vážení páni, všetci návštevníci z okolitých obcí, som veľmi rád, že teda s odstupom nejakého času sa opäť môžeme stretnúť tu u nás v Slovenskej Ľubči. Vlastne pri tejto krásnej, takejto priateľskej atmosfére nášho turíčneho jarmoku. Asi mnohí z vás zachytili, že ten odklad niekoľko mesiacov, respektíve skoro rokov, bol spôsobený rekonštrukciou centrálnej zónej obce, ktorú teda môžete všetci s nami obdivovať. A v tejto chvíli môžem len poprosiť, aby sme možno boli aj ohľaduplní k tým rastlinkám, ktoré ešte potrebujú nejaký ten piatok, aby sa dali do toho fitu a aby prežili a aby nám potom spríjemňovali okuľahodiace dojmy. Dámy, páni, dnešný jarmok sme sa snažili pripraviť práve v tomto novom prostredí tak, aby sme každému vytvorili tú atmosféru, či už je to tá gastronomická, či už je to tá kultúrna, alebo je to tá atmosféra, ktorá je nádychom histórie, to znamená tie remeslá. Vytvorili sme nové priestory, dvory, ktoré otvárame pre vás, aby sme nejakým spôsobom mohli takú čerešničku na torte dať niečo nové v rámci toho jarmoku, lebo mnohí z vás tento jarmok navštevujete rok čo rok.
Takže ja sa zo srdca teším, že ste nás prišli pozrieť, že ste nás prišli podporiť. Užite si dneska asi toto vybodlené krásne počasie, pretože od piatku do nedele nám hlásili búrky. A užite si program dnešný deň v kruhu rodiny a svojich priateľov. Ďakujem. Ďakujem pán starosta za slovo. My teda ešte privítame ďalších starostov z nášho mikroregiónu pod Panským dielom. Takže postupne najprv teda dámy, vítame pani starostku obce Nemce Alenu Krajňákovú. Pani starostku obce Špania Dolina Martinu Wilhelmerovú. Starostu obce Priechod Erika Murgaša. Starostu obce Baláže Roberta Chabana. Starostu Seliec Daniela Hlinku, starostu z Lušatína pána Pavela Kováča a starostu Nedelkých Podkoníc Ivana Barlu. Vítajte v Slovenskej Ľupči a na to, aby bol jarmok naozaj oficiálne otvorený, tak nám chýba ešte jedna dôležitá tradícia, jedna dôležitá chvíľa a to je odovzdanie putovnej varechy. O tom už ale nebudeme rozprávať my, ale pani starostka Alena Krajňáková z obce Nemce, kde bola varecha teda naposledy. Takže ja vám všetkým prajem dobrý deň. A my máme taký zvyk v našom mikroregióne, že odovzdávame si varechu putovnú, ktorá sa odovzdáva od roku 2000. A mne pripadla tá pekná povinnosť dneska ju odozdať vo vašej obci, pánovi starostovi. A tým potom môže začať toto leto, tento rok, akcie obci mikroregiónu pod Panským dielom. Takže pán starosta, ja ti odozdávam vareku. A on, ten zvyk je stále, že každý starosta priviaže stužku. Ale ja vám prajem ešte všetkým pekný deň, počasie vám vyšlo, takže dobrú zábavu a ešte odovzdám slovo pánovi starostovi. Ďakujem pekne. No, takže toto je ten symbol, ktorý obce pod Panským dielom, mikrogenu pod Panským dielom si odovzdávajú v rámci leta, v rámci aktivít. Je to taká krásna symbolika, pretože priatelia, takto to vyzerá, keď to má fungovať. Takto to vyzerá, keď je mikroregión súdržný, keď sa podporuje na každej aktivite. A ja im teda mojim kolegom veľmi pekne ďakujem za akékoľvek činnosti, podporu a pomoc v rámci celého roku. A pevne verím, že nám táto súdržnosť a kvalita týchto vzťahov bude pokračovať ďalej. Takže stužka je priviazaná a týmto pádom dnešný 21. ročník turičného jarmoku považujem za otvorený. Ďakujem pán starosta, to si zaslúžil naozaj veľký potlesk. A ja som teraz dostala avízo, že varecha najbližšie poputuje do Seliec, je to tak pán starosta? Áno, a týmto vás chcem pozvať všetkých 1. júna na 16. ročník kukliarského dňa v súťaži vo varení držiek. Takže kto má záujem, nech čakáme vás u nás v Selciach. Pekný deň ešte prajem. Pán Hlinka, ďakujeme veľmi pekne. Hostia, prišielci, našinci, ste srdečne pozvaní aj do Seliec. Ďakujeme vám, že ste prišli ku nám. Thank you.
náročné pripraviť taký program. Ako na to spomínate? Ako sa vám to podarilo? Tak podľa mňa to bola asi jedna z najkrajších takých spomienok, ktoré budú trvať na celý život. A niektoré tie časti boli síce náročnejšie, že niečo, ale zvládli sme to, myslím si, že veľmi výborné, čiže za mňa asi tak. Vy ste už obaja v sobore celkom dlho, tak čo ste za ten čas zažili? Bol raz jeden drahčiak malý, čím čarovne nazývali. Väčším kríkal činčera, až iba objara. V malom domku krikom slamov, býval s tatom, býval s mamou. Bez starosti veselý, ako sa im zachcel. Mamička mu ložko slala a všedačo dobre dala. Aha, deti, vajíčka! Tancoval na každej zábave, svadbe či spoločenskej udalosti. Rontovať znamená točiť, alebo sa aj vyblázniť. Choreografiu zostavil pán Igor Kovačovič. Užite si to. Pani hrá do tanca. Rontovka.
Láska je veľká a niekedy trvá aj zápas. Si kraj ti bolí, a tak ti mám, mám ti poslední krát. Taká som sa stavil, bolo to len na pár chvíľ, dúfam, že som ti veľa zlého nespravil. Ja som ťa mal, mal som ťa vážne rád. Ja som Potíško, tak aj ty, ja by si bola oco. Trošku aj spíva, dobre? A keď... Dobre, dneska nemusíte stačiť do toho, hej? Keď dajte dole, nepáči sa vám, dobre? Tak ideme na to. Dobre, dobre.
poďakovať, že ste takto svedomito vydržali s nami aj za týchto podmienok, ktoré samozrejme dúfali sme, že k tomu nedôjde, ale bohužiaľ, je to nevyspytateľné, takže Dávid nás dostihol. Pevne verím, že ste sa všetci dnes cítili dobre, že si každý prišiel na svoje, či už z pohľadu nejakých nákupov, kultúry, remesiel, alebo teda samotného hudobného programu, i keď sa toto počasí. Ja vám chcem srdečne všetkým veľmi pekne poďakovať, že ste prišli do našej obce, že ste nás navštívili na Žiarmok a pevne verím, že ten ročník, ktorý bude ďalší, to bude 22. budúci rok, že pripravíme teda ešte aj s tým počasí. Takže veľmi pekne ďakujeme všetkým, želáme príjemný zvyšok večera a uvidíme, ako nám teda ďalej vstupí aj DJ, ale tak počasie hľadám sa uvodenia, ešte budeme môcť do tej polnoci to potiahnuť vzájomne, troška sa pobaviť, potancovať. Takže ešte raz veľká vďaka a pekný večer, priatelia. Ďakujem veľmi pekne, pán starosta, ďakujem veľmi.